Rota si teraz absolútne nerozumel s Diarom. Obaja si vymenili vyčítavé pohľady. Rota, Diara. A to už teraz bol odpískaný faul na Čejka Diaru. Lazarus Rota si pýta i žltú kartu pre Erika Streňa. Ako som hovoril, Erik Streňov veľmi emotívny, dá sa povedať, až taký burdivý futbalista. Lopta stále vo vzduchu, Rota v súboji so Streňom. Streňo si teraz nedovolene vyšliapol na domáceho stopéra Karia. Zaplietol sa do toho i Lazarus Rota, tak naozaj vzplanuli vášne po príchode Erika Streňa na trávnik. Streňo je hráč, ktorý dohráva všetky súboje. Rozhodca ukazuje, že žlté karty rozdávať nebude. Snaží sa situáciu upokojiť, ešte sa tam zaplietol i Kamil Zekucia. Tak rozhodca si predsa len k sebe volá Erika Streňa a Lazarosa Rotu. Keď Rota bol v tom súboji nevinne, až neskôr sa prišiel zastať svojho spoluhráča Karia Mansiu. To bol tvrdý atak Zekuciu na Karia. Opäť je tam aj Lazarus Rota, veľmi horkokrvný albánsky futbalist. Pekne prihral Igorovi Žovčákovi, ten vysúva Tunkaru, kmeňový hráč rímskeho Lazia v postavení mimo hry. A Tunkara teraz v 88. minúte uvidí aj žltú kartu. Okopával sa tam za Adamom Pajerom. Rozhodca si ešte volá k sebe. Tunkarovi sa pochopiteľne veľmi nechce. Hlavný rozhodca ale chce udeliť žltú kartu z očí v oči. Nervozita v takomto východňarskom derby, to k futbalu patrí. Zvlášť k pohárovému zápoleniu. Tvrdý faul Konturiotisa v strede ihriska v 90. minúte. Loptu si stavia Vladimír Kukoľ. Vidíme tam ešte strkanicu, je tam zapletený Lukáš Horvát, Lazarus Rota, Stanislav Šesták, Koseka sa do naozaj teraz viacero strkanic a červená karta, no priznám sa, neviem, kto ju teraz videl. Ďalšie strkanice, Igor Žovčák dokonca si tam vymieňa názory s niektorým zo protihráčov. Žovčáka sa snaží upokojiť Piešťat, zobral si ho bokom od celej situácie. Koho ale vylúčil hlavný rozhodca. Zdá sa, že s číslom 21 odchádza z trávnika stoper Kario Mansia. Je to tak, Kario Mansia vylúčeným hráčom ešte pri odchode z ihriska provokuje Vladimíra Kukoľa. Kariovi sa absolútne nepáči verdikt rozhodcov. Zatiaľ tomu nič nenasvedčuje. Tunkara pri lopte. Tunkara ale poľahky odzbrojený. A ďalší faul Mamadou Tunkara. Žltá karta. A keďže Tunkara už jednu žltú kartu mal, nasleduje červená. Mamadou Tunkara vylúčenie. Tak rozhodcom sa tento zápas naozaj vymkol spod kontroly, obrovská nervozita na lavičke domácich. Nepáči sa to trénerovi Šoltisovi ani trénerovi Majorošovi, ktorý je jeho asistentom. Dve červené karty v závere zápasu. To je málo vydaný jav, aby mužstvo, ktoré vedie, prišlo o dvojicu hráčov. Tak je tu veselo na Zemplíne dnes. Galovič vracia Kukoľovi, ale hlavný rozhodca už nedovolil dohrať túto akciu dokonca, odpískal koniec zápasu. Popračanom sa to absolútne nepáči. Všetci sa rozbehli za hlavným rozhodcom. Neuveriteľná dráma v tomto zápase, zbytočná nervozita. Čo sa to deje tu v Michalovciach? Domáci futbalisti vyhrali nad Popradom 2-1 a postúpili do semifinále Slovnaft Cupu, ale toto jednoznačne k futbalu nepatrí.